Hello, chlapci, devčatá, dobrý večer. Je 22:23. Za 40 minút sa končí embargo na túto srandu na lodičku TIL 8, krížnik americkej národa aj Kongres. Kongres aliaška na TIL 8. Alaska, výborná lodička, výborná plťka. Ja mám tam rozmýšľam nad tým, že či som vám vlastne niekedy prezradil, že za čo vlastne príde Kongres do hory. Že budem môcť to povedať, tak počkaj, ja sa vlastne povedám, ja sa idem rovno pozrieť. A ešte rozmýšľam nad tým, že ten replay, ktorý mám pripravený, či mi vlastne pôjde spustiť, či medzi tým bol update. Nebol update. Bol update, boha, ja neviem. Neviem, či bol alebo nebol update, fakt teraz si nepamätám. Musím pozrieť najprv Kongres, aby som povedal, za čo to ide do hry. Changes, bla bla bla. Ne, a pol, bla bla bla, to už tam je, bla bla bla, bla bla bla. Bla bla, Kongres, tu je Kongres, no. Kongres bude dostupný od 5.8., to je od dneska, od 21.00 sa dá uverejňovať video, takže, ale to je akože UTC, to je 23, to sme došli. Najlacnejšia možnosť, ako si kúpiť Kongres, 11 300 dublónov. 11 300 dublónov, kámo, pekne. Pekne. Takže dublones a 11 300, no. Začneme s randami, najprv kúkneme ten pancier. Od 16 na nadstavbách po 330, ale to sú barbety spodky podľa tej farby, jo. Čela veži 325, tý akože 130 z boku, veliteľská veža je len 269. Takže to prestrelíte, čela 325, barbeta fakt 330, to je najväčší pancier, čo to má na lodi. Bohužiaľ bok 229-178 je dole. A keď to odstraníme, tak Citadel len to je hodne. Je ako hodne, no. Je, cieti jak krásne na úrovni mora, perfektne. Mile. No, každopádne, Los Congresos, a Los Congresos najväčšia prednosť delá 305 mm, na Tire 8 to je proste jak bitevka. 22 sekundový reload, mohol by sa zdať, že je dlhý, ale je fakt akože je hrateľný. Držite s tým na čumáku. Čumák mal 27, neviem či som to stihol povedať, ale 27 bol celý čumák, dobre. 27, vrch mal 27 a vrch paluby mal 36, jo. Keby som náhodou toto zabudol, ale 27 je celý predný čumák, je to tier 8. Takže je to fajn. 305, 22 sekúnd. Poškodenie hečkom 4300, slušné, APčkom 8900, to je, čo je brutál. APček máte 5150. Takže to je fajn, máte 3 veže, veže pozor, aby sme sa nepomýlili, ako si môžete všimnúť, veža je trojková a dvojková vpredu, to znamená 5 hlavní vpredu a 2 hlavne vzadu, hej. Dokopy tým pádom máte 8 delíčok, jo. 4, 4 a 3 je 7, takže 7, ja som matematik. Kokot, a ne matematik, no nič. Dostala 17,5. Bohužiaľ, dostrel sa nedá vylepšiť, pokiaľ si pamätám. Dá, pardon, piču, ježišmaria, vidíš to? Tak ja som, táto loď sa mi stále mietla v hlave. Tu si viete krásne vymeniť aj hydro, aj baráž a viete krásne zobrať aj pozorovačku, takže viete ten dostrel predložiť, keď chcete strelať z diaľky 17,5 základ, v prípade predloženia s pozorovacím je to plus 20%, kokos, nemôžem vám to povedať, koľko to je dokopy, pretože moja matematika by v tejto chvíli utrpela neuveriteľné škody. To je, Ježiši Kriste. A to ešte, keď vidíte ten replay, tak to sa poserete úplne. Keď ovšem pôjde. 33 je maximálna rýchlosť a keďže ste tier 8, tak končíte na 5. slote, takže maskovanie. Takže bohužiaľ nevylepšíte ani toto a toto cez to lietadlo. Radar, najväčšia prednosť amerického krížniku. Tento je fajn, pretože 10 km a doba účinku je 35. Samozrejme, všetky moduly, ktoré sa dajú pichnúť navyše, za uhlie špeciálne idú, to znamená do prvého slotu dlhšie pozorovacie lietadlo, rýchlejšie načítanie havarijného týmu, do dvojky viete dať predĺžené hydro, baráž aj radar, takže kľudne, plus 20% samozrejme, čož by vám de facto z radaru robilo 40 sekundovú strandu, alebo 30, koľko to je? No, povedzme skoro 40, je tam 38 niečo. Tu neviete dať už nič lepšie, ani tu nič lepšie, ale každopádne na predu a slty sa to dá potom pomeniť. Takže kto budete mať záujem, že to vymeniť ešte za niečo uholné, tak samozrejme to ide. A v prípade Hydra dosah odhalenia 5 km lode, torpeda 3,5, čo je úplne štandard na asi všetkých lodiach, väčšie to už majú dlhšie len Nemci. Vždy baráž
50 plus a 300 plus výbuch granátov, takže tam to funguje, máte heal v základe 2. Je, toto sú základné štatistiky, kapitán, mne ho resetli, dobre? Kapitána mi resetli, keď sa niekto bude pýtať na kapitána, tak otáčanie veží, lepšie Ačka, superinťak, pretože chcete mať navyše aj radar, prípadne hydrobaráž alebo heal, určite spot, tým pádom spotom sme sa dostali na 12,2, aby ste vedeli. A osobne asi by sme išli, neviem, jak som mal postavené, mám dojem, že adrenalín, určite nie silnejšie hajčka, určite nie silnejšie APčka, teoreticky. A možno bych tam šupol HP perk, keďže tie skilly sú tak kokotné dané, jak svinia. A baráž asi ďalšiu nie, a ty vole, fakt za 20, no neviem, či máte 21 bodov, ale teraz rozmýšľam, jaký kapoš tam bol. Možno predĺženie hydra, radaru plus 10%, asi by to mohlo fungovať. Možno pyrotechnik by teoreticky mohol fungovať, kúkneme si hlavnú baterku. Šance na zapálenie 27. Tak teoreticky, no toto by bolo len percento plus, to 28. S vlajkami je to 29. Teoreticky, toto je rýchlejšie načítanie baráže, alebo možno prepínanie. Určite expert nabíjeť sa tu hodí medzi APčkami, hečkami. A pokiaľ, ako prioriťák asi. Pre tých, čo hrávate krížniky, tak prioriťák je dobrý cieľ, ja ho nepoužívam, takže ja by som tu mal fakt asi voľbu túto. Vám by som asi odporúčal prioriťák ako štandard build. Myslím si, že akože keď ste spotnutí rýchlejší výstrel, je teda fajn, aj toto by sa dalo použiť. Ale vzhľadom na to, že týmto si dokážete predĺžiť radar a týmto prebijanie a adrenalín sa vám fakt hodí. Pri 22 sekundovom reloade vážne pomáhajú, keď tie HPčka obudajú, že vám rýchlejšie nabíja. Zrovna delá, tým pádom HP perk vám pomáha vám superinťak, spot potrebuješ a silnejšia Ačka sa na akomkoľvek americkom križniku, de facto úplne na každej lodi tento skill sa hodí, takže za 2 body je fakt hodne, hodne dobrý skill. Takto nejako by som asi dal kapitána, no každopádne, nepamätám si, ktorý tam totiž to bol, ja mám taký dom, že som tam mal štandardne kapitána z toho mojho Holzyho. A nechcem vás ale úplne pliesť, fakt si nepamätám, či tam bol Holzy alebo nebol. A Holzyho mám postaveného, Holzyho mám postavené tak, že není tam superinťák. A tým pádom mám posilené ešte Ačka a mám tam hodené toto, to znamená bez adrenalinu. Mám Holzyho v prípade. Ale ja to mám urobené teraz, ani neviem, na ktorú lodi to špecializované toto. Neviem, či toto není robené schválne na Salema alebo Demoina, aby som mal čo najväčší reload a vlastne Ačka vzhľadom na to, že ste statické lode by boli akože posílené. Každopádne, neviem, či to bol tento alebo ten, čo som naklikal. To, čo som naklikal teraz pred chvíľkou, bol by hrateľný build, tento mám asi štandardne na tých križníkov, keď to prehadzujem. Každopádne hra bola neskutočná, pretože hru som hral Tomáš Langer, obidva sme mali kongres a to, čo uvidíte, pokiaľ to teda fakt dúfam, že to bude pustiť, lebo inak je to v riti, to si užijete, to hovorím, to bude, Tomáš ma prosil, aby som nevydával tento replay, chudák, ježiš, Tome, sorry, ale ja musím, to bude vtipné. No, zatiaľ to ide, dúfam, že to pôjde ďalej, keď si môžete všimnúť, a ja aj Tomáš, obidva kongres, obidva sme chytili osmičky medzi šestkami až osmičkami, čož pre nás ideálny matchmaking v podstate. Boli to severní vody, bola to nadvláda, jo, ide to, super, normálne som spokojný, teda takto, ja som spokojný, chudák Tomáš, chudák Tomáš, no nič, počkaj, tu ešte raz stavíme rozloženie týmom, ľudia, ja už si veľmi nepamätám, jak sa tá hra odohrala, ono to bolo dávnejšie, ale ja viem ten výsledok, fú, no to budete čuť, každopádne, to je, no, ja sa bavím už teraz, pretože na konci som sa tu hodne zabával na TS-ku a to bol zrovna deň, to vám potom poviem na konci, čo to bol vtedy za deň, to som to normálne odpadával. A keďže viete, že už spomínam tento replay hodne dlho, tak uvidíte prečo. Každopádne, s kongresom ja musím povedať, že a teraz možno nebudem preháňať, ja si fakt spomínam na to, že toto bola moja prvá hra. Ja väčšinou dávam tie lode na prvú, pretože keď si človek pozrie tie základné parametre danej lodičky, viete, či je to krížnik, bitevka, dedečko alebo lietadlová loď, tak nejak očakávate podľa toho, čo tá loď má v sebe za spotrebné doplnky, za to, čo tá loď dokáže, to znamená, aký má spot, či má radar, či má hydro, či má dobrú baráž, alebo má torpeda, alebo má silné diela, rýchly reload, pomalý reload a podobne, tak nejak z toho viete vyčítať, čo s tou loďou si chcete v tej hre dovoliť, alebo viete v tej hre dovoliť. A nepotrebujete po x desiatkách tisíc hier, čo mám, x desiatkách tisíc, no mám to ešte dokopy, už cez 30 mám, asi na dvoch účtoch dokopy mám dojem. Takže možno takhle dáme, že po x tisícoch hrách, no toto bude lepšie znieť.
asi viete, čo s týmto loďou viete a neviete dovoliť. A keďže v podstate boli práve reči o tom, že však ona je to ako Aliaška, že fakt na tej osmičke sa postavíte na čumák a držíte ako hluchý dvere a no oni dosť bušia a vy ich tam proste mlaskáte jedného po druhom, hovorím, no tak to si idem vyskúšať. Či tá loď splňuje tieto parametre, či je to fakt akože lodička typu, že tu som a vy už sa môžete len prežehnať. Pretože fakt takáto loď je doslova Stalingrad, aj keď je extrémne horí, ale Stalin je proste s tými ďalami, ak tomu niečo otočí broce, tak proste každý trpí na to, že vlastne hrá proti Stalingradu. V prípade kongresu som to išiel zistiť a samozrejme, ja viem, ako tá hra dopadla, takže prosím, nekúkajte až koniec. Tam by ste to šli celú tú zábavu a srandu, ktorá nastane. Každopádne boli sme to aj s Tomášom a musím povedať, že toto bol ten krásny deň, kedy sme s Tomášom si dali spolu dve hry. Fakt, akože dve a obi dve skončia na YouTube. Jedna už tam je, potom vám poviem, ktorá to bola, určite možno si pamätáte, ktorá. A toto je tá druhá, ktorú som vtedy vydať nemohol, pretože to bolo pod NDA. To znamená pod embargom, konečne nastal ten deň po mesiaci, kedy sa tá hra dá uverejniť. Na lozo letia prvé hečka. Samozrejme, pokiaľ mám 305 sú obrovská ráže diel, to znamená fakt veľmi, veľmi veľká. Tie APčka som chcel prehodiť, ale zmizlo to, zhaslo to, pozri sa. Radar na Belfastik, pretože ty máš 10-kilometrový radar, takže proč by ako ne? Vieš, ako prehodené delička a ideš. Ja som pôvodne potom čakal, že však ono to bude deadlo, ono tam vlastne bol Belfast. Takže to, čo som pôvodne chcel nabiť APčka, tak som vlastne prebíjal spätne hečka a dobíjal naspäť APčka, že lol, to je Belfast, no keby som tie APčka, tu som vtedy nadával, to si pamätám, že keby som vedel, že fakt Belfast dojde do kepu, tak akože ho tam, hneď mu tam uštedrím jednu brocedovú ranu APčkami, ale bohužiaľ, Belfast, tu sa mi točil, vidí, že v podstate vďaka tomu radaru v podstate akože máš na dve prebitia, čož, bacha, máš 305 mm kanóny, dve prebitie je hodne, hodne veľa. Úplne na pohodu prebiješ dvakrát, takže no stress a hlavne s tým, že ešte ti môže niekto iný s tým pomôcť. Toto bude tá ukážka toho, že čo teda budeme držať, nebudeme držať, pretože toto to bolo for fun. Samozrejme, NMAci netušia, proti čemu sa stávajú. Toto je také trošku ošemetné voči nepriateľovi, že pokiaľ tie NMAci 7-6 pekná rána a peček dobrocajdu, že? Pokiaľ tie NMAci v podstate nevedia, proti čemu stoja, alebo ty hráš testovaciu lodičku a veľa ľudí si nečíta development blog, nerieši tú štatistiku tých daných lodí, tak tí ľudia fakt nevedia, čo si môžu voči tej lodi dovoliť, alebo nie. Každopádne, pokiaľ pochytáš takýchto chlapcov, ktorí jednak Bismarck cúva, Karolinka tam ide proste ako do ostrova pre istotu, ty tam máš niekde Belfasta, ale lazo ti odišlo niekam preč. Za sebou máš Farragut, ide okolo teba, za tebou je Mexiko, Kansas, ide tank na SK, Surojstej Broadside, už tam podostával niečo, ale všetci pália, takže nás je tu veľa. Jedné granáty po mne leteli z Bismarcku, to bolo za 5000, čož taký prúsel strašne nebol. Stále hráme osmičky, len chcem pripomenúť, že toto je stále tier 8, takže treba aj tie výsledky a všetko ostatné brať na to, že teda tier 8. Tomáš teraz vedľa mňa, už vidíte, že Tomáš je vedľa mňa reálne zase nacúvaný, takže keby náhodou nebolo dosť dobre vidno. Kempič, Langer, to je normálne, je mu len kúpiť stan, ale, chudák Tom, pane Bože, no toto bola hra teda. Ja mám taký pocit, že po týchto dvoch hrách tak niekto začal menej chodiť ku nám na TeamSpeak, neviem prečo, ale... Po tej druhej, ale bolo to s ním, ale je to s ním super, to je fajn, keď to stretnú dva kontributory v jednej hre, tak ono to vždy urobí niečo pekné. Kalifornia nedošla tak rýchlo, ako leteli moje granáty, takže to bohužiaľ padlo na čumáčik. A celkovo, ako tým, že po mne, toto vidíte, že natankovaných len 265, nedostával som nejaký fokus od nikoho, tu sa to proste pomaly kepovalo. NMAci v podstate fakt odchádzajú, tá Karolina tam stojí proste taký brocet, že to je neskutočné. Absolútne nechápe tá Karolina, čo robí, ja sa pozerám, kde by mohol byť ten Belfast. Poďte sa na to, na Kaliforniu, pardon, že Karolinu. Tá Kalifornia je proste fakt pomalá mŕtka na sedmičke, to je akože hnus. A odo mňa dostáva výkrm, od ostatných dostáva výkrm. Pozri ho. Teraz si pustila slečna Hill, akože, že tu som, hej. Zadná väža, do toho sa ti dotáčajú predné kanóny. Úplne na pohodičku proste, síce to tam len dva granáty, ale spredu ti ide 5.
Kalifornia konečne strela, že si uvedomila. Tak to bol rovno kill číslo 1. Do toho nám tam vlastne ten Bismarck docúval pre istotu úplne do okraju ostrova. Už sa nevie pohnúť. Tuto nám ide proste lazenko, ktoré som predpokladal, že pôjde rýchlejšie. Stále nám tu chýba Belfast. Hypernav ide stredom mapy neuveriteľným spôsobom. Nalaze bohužiaľ len dva overpeny. Šarník dostal zadné delo na Hypra. To dvojdeličko, ktoré tam máme. Jak to tam pekne letí, pozri sa. Niu. Blask. toto bol tzv. Výžer, pretože ho stihlo trafiť torpedo z Faraguta. Takže ten môj granát doletel v sekundu po tom torpede, alebo možno v tej sekunde len v inej stotine. Takže toto bol taký pekný akože výžer, že vidím situáciu okolo seba a reagujem na ňu. Tuto sa stále snažím šupať do nich HPčka, pretože ako tie 305-ky sú pre mňa doslova taká tá pozvánka na to, že pod všetkým robiť zle. Ono totiž to 305-ky samozrejme sú na, pokiaľ sa nemýlim, by to mala byť Aliaška, Puerto Rico, Stalingrad a 310-ky by malo mať Yoshino. Teraz neviem, či 310 mala aj Porto. Teda, viem, že oni majú 305, 310, ja viem, že Japonci majú 310 a má Yoshino, ale 305-ky by zrovna mali mať všetci tí ostatní. Nevadí. Každopádne, pokiaľ sa v tomto o tých 5 mm, je to možné, ale trajektória granátov je samozrejme úplne iná pri každej z tých lodí. Takže tak, do toho ten Belfast sa tam blížil. Do toho teraz ten Bismarck, mám to je proste... Len chodíš, ja som to doslova v tejto hre len chodil a robil ľuďom zle. Odzadu sa tam niečo prirútilo, Bismarck dostal od Kansasu. Celkom také akože... Celkom také, ne, že ten Kansas si zafarmil. Došiel mi tu Belfastik. Ja samozrejme podľa, akože pamäte podľa toho, kam Belfast išiel. Je to také, že snažíte sa hrať a tie enemáci nám to dosť uľahčili v tomto prípade. Tuto som odmysol, pretože Belfast sa otočil úplne, videl, jak to na ňo letí. Takže Belfast sa proste stočil a hovorím si, fajn kamarát. Tu si Belfast pre istotu akože pustil smoučik. A keďže ja viem, že mám radar na 10 km, tak chcel som ísť k nemu a teraz Kansas urobil druhý kill. Čož vidíš, to ma nenapadlo, že Kansas tu mal 2 kily normálne, pretože ty vole, keby som vyzeral toho Bismarcka ešte aj s tým Belfastom, to by bola iná prdel. Tak to ma nenapadlo, že to tu mohlo byť až takto nechutne vlastne. No. Zatiaľ je to také, že zatiaľ by ste si povedali, že čo je na tom. Samozrejme disperzia nalazov, ktoré sa otočila, bol to prvý výstrel na ňo. Zatiaľ to vyzerá, že tá lodička síce môže mať pekné delá, ale že by to bol nejaký super, nejaký extra brutál výsledok sa nedá povedať do tejto chvíle. A prešlo nám 10 minút z hry. Tomáš po ňom strieľa, ja po ňom strieľam, to sme akože dva spojené kongresy. To je ako horná a dolná komora parlamentu. Bolo to celkom milé. Viem, že Tomáš ho tam akože trošku zatlačil na kraj mapy. Vystrel Tomáš, vystrel som po ňom ja, pretože aj mne prebilo. Tomáš mu nehal bohužiaľ 600. A takto nejako začala tá smola, no. Ja som ho doklepol. A číslo 3 kill som chcel povedať. Na druhej strane zatiaľ našich vymlátili. A tu sme sa tak nejak s Tomášom bavili, že Tome, ty ako nemáš ešte kill, že dva tam odpalo hore Kansas odzadu a to som mohol toho Belfasta zrovna s tým Bismarckom dožrať ja a zožral to Kansas, hovorím, chudák Tomáš len tu pláva, kill nikde. Je to trošku smutné, ale ako, vieš, ono sa tak hovorí, ako, že svietime. Tu sme zasvietili obidvaja, takže nám bolo jasné, že deadlo je niekde pred nami. Samozrejme, toto je zasa výhoda, keď si spolu na tým spiku obidva máte radar, tak je to také easy, keďže dedečka je pred nami v tom smoku, je to vidno, kde je zakempený. Ja som sa snažil toho Mahana tam trafiť na tú vzdialenosť a niečo tam ešte dobuchať, pretože menemáci proste majú nejakú loď navyše, majú body navyše a treba to tam porušiť. Samozrejme, keď ti tam pláva Pensacola a spol, tak to chceš a to doslova si nevedel, že kam skôr strieľať. Ja samozrejme s tými nabitými APčkami, pre mňa je tá priorita trošku akože šupovať tam
zrovna križník ako Dedlo. Pensacola chytila Citadelu jedným granátom, takže díky. To je číslo 4, tu sa blížime k tomu Fushinovi, ktorý je pred nami. Hovorím, však dáme radar. Hovorím, zapneme to. Ja som nečakal, že Fushion sa objaví s takými malými hapečkami, popravde. Čakal som všeličo, ale Fushuna s týmto vidí, že hečka prebité. Čakal som, jak to dopadne. Fushion je číslo 5, to je vlastne Kraken. Inak Tomáš chudák vystrel tiež. No, bezúspešne. Tie moje granáty tam doleteli skoro, lebo to bol môj radar, takže ja som aj skôr videl, tak som mohol skôr vystreliť. To bolo dosť také akože smolné. Tak toto by bol normálne Kraken. Toto bolo torpedko s Fushuna s flooding-om pre istotu. Do toho nám tam Andrea Doria ostala za kopečkom, do toho je tam Nagatko. Hore je Lyon a niekde je tam Mahan alebo Mehen v strede mapy. Ja si hovorím, že mohol by som niečo. Tomáš, v tejto chvíli mám taký dojem, že mal by mať už niečo nastrelané viacej ako ja. Lebo ja mám aktuálne síce 5 kg, ale 66 000 damage. Neviem, či už Tomáš v tejto chvíli nemal cez stovku, že už mal 100 litrov. Každopádne nám tu ešte ostávajú 4 enemácké lode. My sme tu spolu s tým Faragutom, do toho nám ide tak najska. Mahana není vidno, hovorím, tak Mehana musíme prvého, lebo tak akože nechceš mať stred mapy obsadený a vytorpenú k najsku a neviem čo, len chudák jeho tam nebolo vidno a ja ten radar som ešte nemal. No, tu som sa snažil vyhnúť akože výstrel od Nagata, Tomáš dal radar, pretože bol aktívny. Neviem, či Tomáš ho videl alebo nevidel, ja som tam rýchlo akože pálil rovno, jak som to videl, Tomáš ho mal za skalou. Takže, číslo 6. To je, ako, bolo to také, že na môj radar som zabol dedečko, na Tomášov radar som zabol dedečko. Tomáš chudák stále s nulou, je to hodne nepríjemné, ale bala ako spolupráca fungovala super. Na to si hovorím, že ideme to Nagatko trošku potroliť a to Andreju, Doriu, že niečo z toho musíme vymysleť. Do toho som nevedel, kde je samozrejme hore ten Lyon a nemôžeš ostať stáť na bitevku. Najhoršie, čo môžeš urobiť je to, že ostaneš stáť na bitevku proste na čumák a čakať, že kto bude lepší na dela. To je blbosť v tomto prípade, pretože on má silné dela a ja by som dostal samozrejme cez čuni, po čuni. Andrea Doria začala utekať od nás preč, hovorím do piči, ja, tak ona mi utekla normálne odtiaľto preč, pozri sa na ňu, na tú sviňu. Uteká head, hovorím fajn, tak ten Faragut ju tam akože rovno ju tam vymlaskne jak prasa. Pretože nechápem, prečo Andrea Doria proste vyštartovala von. Ale to je presne to, že ona netuší, aký my sme lode a pre istotu si nechala od Gnaisneho napaliť asi 20 000 do broadside a do toho ešte požiela všetky torpeda od Faraguta. Na to Nagato ideme spoločne s Tomášom, čo v tejto chvíli sa začne celkom aj prejavovať to, že to Nagato bude po mne útočiť. Ja som mu dal samozrejme tými mapečkami veľmi, veľmi peknú salvu. Lyon sa nám snaží pušnúť stred mapy a naháňať Gnaisku. Faragut už bohužiaľ veľa hapeček nemá. Vidíte, že do toho Nagata strela aj Tomáš a ja, pretože tak ako my sme už to nemali veľmi na výber. Hovorím, tak chceli by sme to vyhrať. A hovorím, mám celkom pekný základ videa, Tomáš, opováž sa to video do pitešek, ja nemám ani jeden kill, hovorím, ale to je v poriadku. Hovorím, nebojte, kto sa ešte niečo v tejto hre nájde, veď ľudia majú dosť. A však pekná spolupráca, bolo by dobré, ako by sme to ale vyhrali. A teraz Nagato začal šupať do Tomáša pre istotu, ja si hovorím, skúsim ho prestreliť na čumák, to Nagato. Hovorím, preletelo mu to 305, ale taký nejaký super veľký damage tam nebol. A tu sa snažím dostať Nagatu na broadside, hovorím, kámo, tak toto už musím. A teraz som sa do mňa doslova modlil, že musím vystreliť skôr ako Tomáš. To je proste... A to Nagato proste šuplo do Tomáša. Ja som to Nagato odpalil. Takže Tomáš za mňa dostal bombu. Niekde za mnou. Tu som sa rýchlo snažil ešte nenažerane vyžerať Tiberiusa. Tiberius chcipol. No každopádne. Každopádne musím... Musíme to uviesť akože na pravú mieru, neviem prečo tie screenshoty mi odrazu ukazuje takto, ale 7 kg, normálne by tu bolo krakena všetko možné, ale bolo to bolo v testovacej verzii, takže tým pádom vidíte 29.6. sme to dokonca hrali, to bolo pred viac ako mesiacom, keďže dneska je už 8 mesiac, 7 kg, 95 000. Citadelka 1, hovorím, bola to testovačka, takže inak by tam bol Kraken na všelijaké úspechy, ale takto bohužiaľ je to len s týmto skore.
skore dopadlo takto, a keď sa pozriete, koľko má Tomáš Expo oproti mne, tak viete, čo je sranda? Tomáš mi v tejto chvíli hovorí, opováž sa to vydať. Ja nemám ani jeden kill, ty si všetko vyžral, kurva. Keď ty a ten Kansas, chudá Kansas 2 kg, tam je niekde dole. Teraz si dobrá, keby som mal tie 2 kg, keby mi to Kansas nevyžral, mohol som mať 9, hovado. 9, nevadí. 7 musí stačiť. Každopádne, ja som mal 95 900 a viem, že Tomáš mal, pokiaľ si dobre spomínam, 160. Tak nejak okolo 160 mám dojem, alebo 170, 160. Preto aj tie XP sú také, že ja mám sice killy, ale on mal ten damage. Veľmi dobrá spolupráca s Tomášom. Jako, je chudák, no. asi mu pôjdem na stream dať nejaký donátek. Ale každopádne, 7 kg Tomáš 0, ne že by som to tak rád spomínal, ale ako, dvakrát kongres, 7, no to je jedno. Nagatko dostalo, Kalifornia podostávala lazo, každý kto mohol, kredity to nejaké zarobilo navyše, takže podržalo to nejaký ten damážik, podrobná správa, potenciál hovorí skoro o 1 984 000. Není to úplne málo, není to úplne špatné, najväčšia prednosť sú dela, ten reload je slušný, radar je použiteľný, dá sa to hrať aj na veľkú vzdialenosť vďaka lietadlu, čo je veľká výhoda samozrejme, pretože môžete byť aj v desiatkách. Tým pádom nemusíte sa sústredovať na radar a na povedzme hydro, dáte si tam baráž, hodíte tam spotterplane a môžete úplne s tými 305-kami v podstate sa tvárite ako normálny desiatkový križník, akýkoľvek, ktorý už v tej hre je. Takže veľká výhoda aj v tomto. Diela na vlastnom tire, ale pre low tiri ste samozrejme úplne ultimátna, veľmi silná loď. Oproti 6-7 to bolo vidno a nielen počet kilov, ale aj Tomášov nástrel bol proste fakt dobrý. Na tier 8 veľmi dobrý. Takže ako ja, za mňa kongres, to je zrovna tá loď, čo som si povedal, že toto bude fajn. No a samozrejme v ten deň sme hrali, toto bolo 18:47 a potom došla s Tomášom hra priamo na streame, toto si určite pamätáte, to bola táto. To bolo s tým Colbertom, čo som vlastne tiež robil potom video, to sme hrali vlastne, to som mal Colberta a Tomáš vtedy mal Geringa, hej. Takže ono to bolo zrovna v jeden deň vtedy, že inak Colberta toto video tiež nájdete na YouTube, ale to bol ten deň, hovorím, s Tomášom dneska také pekné videá, že ale to prvé nevydáš, tak sorry. Jako, kongres musí ísť von, musíme ľuďom povedať pravdu. Ne, že by sme to chceli povedať je piatýkrát, ale chudák Tomáš bez kilu a že neostrejší tuška v penálu, no, nevadí. Ja som sa bavil. Náramne. 7. 0. No, díky vám za pozeranie, napíšte mi, čo si myslíte, kongres 11 300 dublonov, najlacnejšia verzia, prečo to nehodilo do fullscreen módu, netuším, ani senka netuším, jak to robí s tými fotkami. Každopádne, díky vám za pozeranie, ešte raz pozdravím Tomáša, rád si s ním zopaknem nejakú lodičku, zase testovaciu, myslím, že tá kontributorská divízia nám svedčala, bolo to úplne super. A tak no. Takže takový, toľko konkrét chlapce, devčatá, díky mu za pozeranie a za počúvanie, díky za chodenie na streamy a vidíme sa a počujeme sa v ďalšom streamerose. Papi kipa.